A vy ste vedeli, aký nádherný raj na zemi vyrástol pri Farnej nedávno? Via Jur vinárstvo je krásny príklad symbiózy podnikateľských zámerov a úcty k tradíciám, pocty prírode a lásky k regiónu. Iba 33 km od Nových Zámkov tu nájdete vždy otvorené dvere. Ovocné stromky, levandula, včielky, vtáčky, krásna príroda až gíčové výhľady, dobrá reštaurácia, výborná káva a ešte lepšie vínka. K tomu jedinečná výstava a možnosti prechádzky, piknikov aj so sprievodom a výkladom, ak treba. V deň otvorených dverí sme sa dozvedeli všeličo o tejto krásnej a veľmi náročne vybudovanej usadlosti, ktorá čaká aj na vašu návštevu denne až do konca októbra. Predstavte sa nám, prosím. Tomáš Dilong, výrobný riaditeľ vinárstva Via Jur. Kde sme práve, pán Dilong? A momentálne sa nachádzame v obci Farna na južnom Slovensku. Je to Nitrianska vinohradnícka oblasť a nachádzame sa na našej krásnej usadlosti Via Jur vo Farnej. Je to prenádherné, máte tu krásnu reštauráciu, vináreň, múzeum so traktormi starými, budú tu koncerty. Kedykoľvek sa môže ktokoľvek prísť na návštevu? Tak práve preto dneska sme tu, na tomto mieste, kde oficiálne otvárame prvý ročník festivalu Cesta Farnou do Via Jur. Takže sme radi, že nám počasie vyšlo, už prichádzajú prví hostia a máme tu nachystaného viac, nielen to múzeum, ako ste spomínali, nielen to dobré jedlo a dobré víno, samozrejme, ktoré ide ruka v ruke s dobrým jedlom, ale máme tu program pre celú rodinu, bohatý program pre starších, máme tu veterány, máme tu lukostrelbu pre decká, malovanie na tvár a podobne, takže každý si príde na svoje a zároveň tým chceme tento areál otvoriť verejnosti a tá sezóna je od 1. mája až do 30. októbra, takže je to prvý ročník, prvýkrát otvorený areál a chceme tu privítať čo najviac hostí a otvoriť to v širokej verejnosti. Znamená to, že budete tu otvorení od toho 1. mája každý deň pre ľudí? Sme poľnohospodárska výroba, je to usadlosť, ktorá je na voľnom priestranstve, pestujeme tu nielen vinič, ale máme tu vysadené ovocné stromy, figy, olivy, máme tu levandulový sad, budeme tu prezentovať od budúceho týždňa samozber levandule. Áno, budeme otvorení od pondelka do nedele počas tejto sezóny, keď nám bude prijať počasie, samozrejme. Takže môžeme si tu nazbierať napríklad levandulu, ochutnať vaše vínka, vaše dobré jedlá, pozrieť si to múzeum? Všetko ste teraz vymenovali, áno. Od 1. júna začína samezber levandule, ktorý bude trvať 2 týždne, takže sa sem ľudia môžu zastaviť, v levandulovom sade sa odfotiť, nejakú levandulu si nazbierať, zobrať so sebou domov a samozrejme popri tom sa poprechádzať v našich krásnych vinohradoch. Ten areál je celý sprístupnený verejnosti. Je tu priestor na rôzne romantické alebo rodinné pikniky, kde vám do piknikového košíka pribalíme deku. Máme tu elektrické vozíky golfové, ktoré si môžete prenajať a objavovať tento krásny areál. No, domysleli ste to naozaj do posledného detailu, to je až priam neobvyklé na tieto naše končiny. Tak je to cieľ. Sídlo našej firmy vinárstva Via Jur sídli vo Svetom Jure, preto aj ten názov Via Jur, v preklade Via ako cesta a Jur, Svet Jur, čiže to je cesta Jurom, preto to podujatie sa volá tuto na tomto mieste Cesta Farnou do Via Jur. A náš kaštiel sídli vo Svetom Jure, kde máme tu výrobu vinárske pivnice, sektovú pivnicu, krásnu reštauráciu, nádherné nádvorie. Nevyrábame len víno, máme aj malý remeselný pivovar Palfi Brauerei, ale keďže tá blízkosť Bratislavy zrovna nenahráva poľnohospodárom a hľadali sme nejaký krásny kus zeme, kde by sme vedeli pripraviť niečo takéhoto rázu, tak práve preto tá obec Farna, neverím na náhodu, ale bola to možno do určitej miery aj náhoda, že sme tu našli takýto krásny kus zeme a mohli sme sa tu realizovať a vyrobiť to, čo sme si vysnívali. Kedy to bolo? Kedy ste to tu objavili? A tá prvá cesta Farnou do Via Jur naša spoločná cesta bola v roku 2016, ale areál sme začali rozsiahlo rekonštruovať v roku 2017 až do dnešnej podoby a tá rekonštrukcia ešte stále prebieha, pretože stále máme nové nápady, nové myšlienky a tie budeme realizovať ešte nejakú dobu. Koľko ste tu toho vysadili? A celá usadlosť má rozlohu 66 hektárov, pod viničom je zhruba 37 hektárov
hektárov, ale máme tu vysadených cez 1500 ovocných stromov, hrušku, slivku, marhulu, máme tu figy, dule, myšpule, čiže stromy, ktoré miznú zo slovenského chotára. A takisto tu máme vysadené čierne rybezle, červené rybezle a veľa atrakcií. Máme tu veľa umeleckých zdiel s vinárskou tematikou, takže naozaj je tu čo objavovať. Deň otvorených dverí priniesol aj fantastické koncerty pre niekoľko tisíc návštevníkov. Aj starostka obce Vlasta Čomor si spoluprácu s inovatívnym vedením Via Jur veľmi pochvaľuje. Vznikli tu nové pracovné miesta pre dedinčanov a farnu spoznávajú návštevníci vinárstva z celého Slovenska. Pridajte sa k nim aj vy a príďte si užiť krásne priestory a magickú prírodu počas leta. Odkiaľ ste prišli? Ja som z Dolného Pialu a Stanislave takisto z Dolného Pialu. A na bicykloch? Jasné. Odkiaľ ste sa dozvedeli o tomto podujatí? No, už dávnejšie som sa dozvedel od kamarátov z Farnej. Takže máte tu kamarátov vo Farnej, je to dobrá dedina, dobrí kamaráti, hej? Určite, veľmi dobrí kamaráti. A hlavne toto vinárstvo je výborné. Už sme tu nejaký tretíkrát typujem. Aha, takže nie je prvýkrát. My sem chodívame ako partia cyklistov. Piť vínko? Samozrejme aj. Čo by ste odkázali ostatným cyklistom? Prečo by sa mali zavítať? Cyklistom? No na občerstvenie by sa tu mohli zastaviť. Ja ste? Zo Želiezoviec. A odkiaľ ste sa dozvedeli o tomto podujatí? Od manželky. A manželka to vedela odkiaľ? Z internetu teda, výborne. Ako sa vám tu páči? Zatiaľ veľmi dobré. Výborné. Dobrá atmosféra. Veľmi dobre, veľmi to je tu pekné. Čo je tu také najkrajšie, povedz? Zatiaľ, čo tí maskoti som videla, tí sa mi páčili. Podľa slov manažérky Katky Židek je pre vedenie firmy veľmi dôležité, aby boli spätí s regiónom. Predstavte sa nám, prosím. Dobrý deň, som Katarína Židek a mám na starosti marketing pre tento úžasný areál vinárstvo Via Jur, ktoré usadlo vlastne Via Jur, pretože vinárstvo sídli vo Svetom Jure. Krásne ste hovorili, Katka, o tom, že máme byť hrdí na to, čo máme doma. Ja si stále myslím, že my sa pozeráme na iné krajiny a na iné kraje, ktoré majú, či už je to Rakúsko a jeho Burgenland, alebo Taliansko a jeho Toskánsko. Ja si stále myslím, že tu máme kopec krásnych miest, na ktoré máme byť pyšní a máme si ich začať všímať, lebo keď si ich nebudeme všímať, tak budeme hľadať len tie chyby a tie veci, ktoré sú tu škaredé, ale ja si myslím, že pozrieme sa na to inak a pozrieme sa na to, čo tu máme. Váš prístup je veľmi, veľmi zodpovedný, aj čo sa týka ochrany prírody, alebo teda spolupráce s regiónom, s obcov. Je to o tom, že náš vinohrad, ktorý máme tu vo usadlosti vo Farnej, v nábehu na biologický režim. To znamená, že jednoducho trvá to nejakú dlhšiu dobu, kým my vlastne dostaneme ten certifikát o ekologickom hospodárstve, ale naozaj sa snažíme o tom, tuto je blízko obec Farna, my tu sídlime v nej, aby sme tu obyvateľov nejakým spôsobom nezamorovali, čiže snažíme sa využívať biologické prípravky, biologické možnosti, ktoré nás smerujú k ochranu viničov, lebo to si povedzme otvorene, že neexistuje bez ochrany, ten vinohrad jednoducho nebude rodiť. Takže naozaj je to o tom, aby sme pristupovali nielen zodpovedne k nášmu vinárstvu a k našim produktom, ale aj vlastne k obci alebo k ľuďom, ktorí tu žijú nedaleko. Pán Dilong nám už povedal o všelijakých atrakciách, ktoré tu môžeme vidieť od teraz až do toho konca októbra, ale včeličky asi zabudol spomenúť. Viete čo, tento celý areál nie len o vinohradoch. Je aj o ovocných sadoch, je aj o skleníku, kde si pestujeme vlastnú zeleninu, pretože ešte vlastne do portfólia spoločnosti patria aj gastroprevádzky. A takisto sú to vlastne aj včely, ktoré sú tu. My si vlastne dorábame si vlastný med, ktorý jednak predávame a jednak využívame v týchto prevádzkach. Ale keď máte sad, nemôžete nemať úle. To jednoducho nefunguje. Čiže detičky si tu môžu prísť a pozrieť, ako sa žije včelám. Takže máme tu úle, ktoré si deti môžu prísť pozrieť. Máme tu včelára, ktorý vie im o tom porozprávať a takisto tie včely sú nevyhnuté pre fungovanie celého ekosystému, takže naozaj to podstatné, aby to tie deti vedeli, aby naozaj vedeli, že med sa nekupuje v obchode, ale že sa niekde vyrába. Takisto pre deti a pre rodiny, čo je zaujímavé, tak hore vlastne v našom areáli máme aj hniezisko včelárika Zlatého, takže tam krásna pieskovcová stena, kde má hniezdo, môžu si to vlastne pozrieť a je tam priestor, kde si môžu oddychnúť, dať si piknik a jednoducho ho pozorovať. Je to taký slovenský papagaj. Predstav sa prosím, keby ťa náhodou niekto nepoznal. Áno, veľmi rád. Volám sa Milan Zimnikoval. Možno ma poznáte aj ako juniora. V rádiu som ten druhý, čo je junior a Marcel. Bol si tu už voľakedy, alebo prvýkrát si? Prvýkrát som na... Povedz dojmy, prosím ťa. Veľmi pekné, keď som už prichádzal, veľmi sa mi páči. To, že to je vinica, je fajn, to je super. Vínu sa a pivu nerozumiem, ale videl som tu levandulové pásy
A si hovorím, že to by bolo super robiť tu piknik. Došiel som a hovoria mi ľudia, že... Že sa tu robia pikniky. Druhá vec, páčia sa mi ten demižón, karafa, fľaša vína, tie umelecké zo železa diela, ktoré už majú takú, že pátinu, takú tú príjemnú hrdzu. A odpadol som zo slovenských papagájov, teda včelárik zlatý, a my sme boli tam pri tej karafe, kde sú tie grilovacie domčeky a oni vylietali z toho hniezdoviska. Takže raj na zemi, čo povieš? To bola jak reklama, to je jak tá rozprávka Rio. To bolo úžasné, ešte si sadli na tú karafu, jeden na tom golfovom autičku pred nami tak zakrúžil. Úžasné prostredie, teším sa, že také čosi existuje. A ja vás pozývam všetkých na piknik a na fajnové vínko. Ďakujem veľmi pekne, pozdravujem, nech sa darí vám všetkým. Toto pekné miesto čaká aj na vás. Pobalte svoje deti, prineste svojich známych a spoznajte vinárstvo Via Jur.